Doslova šachový sviatok zažíva Stará Ľubovňa. Do staveničko si totiž z ľubovnianskych kúpeľoch dali šachové juniorské špičky. To, že sa tunajšiemu šachovému klubu dostalo cti organizovať majstrovstvá Slovenska, neprišlo náhodou. Prihlásili sme sa do konkurzu, ktorý vyhlásil Slovenský šachový zväz. Dali sme dobré podmienky a zväz nám to schválil aj preto, že sme tu minulý rok mali dorasteneckú ligu. A bolo veľmi dobré na vysokej úrovni, tak nám to asi dali. Ľubovňa tak celý týždeň hostí okolo 200 mladých šachistov z rôznych kútov Slovenska. Z Vrútok, z Príboviec. Ja som z Kamenej Poruby. Sú tu špička z celého Slovenska, z Komárna, z Dunajskej Stredy, Bratislavy, z Liptovského Mikuláša, proste celého Slovenska. Pozvanie prijali aj veľké šachové kapacity. Spolu s našou domácou šachovou veľmajsterkou Evou Repkovou sa tu stretli dve jedničky na Slovensku v mužskej a ženskej kategórii. Zraky sa ale upierajú hlavne na mladé šachové nádeje. Hrá sa celý týždeň, šancu na medailu a po 5 dňoch aj Stará Ľubovňa. Z našich budú o medaili bojovať Christopher Repka a Matej Nemergut. Ale kategórie sú dosť vyrovnané, takže to bude veľmi ťažké. Napínavé zápasy sa prenášajú online do celého sveta. Zaujímavosťou je, že ich premiérovo komentuje slovenský šachový veľmajster. Som sa ešte nestretol s takouto úlohou. Ja hovorím o tých partiách, komentujem nejaké zaujímavé momenty, možno, že kde niekto urobil chybu. Vlastne takéto pokračovanie pred bieleho postaví aspoň nejaké nároky, hej, ak by čierny iba vyčkával, by čakal na smrť. Takáto novinka sa mnohým šachovým zanietencom pozdáva. Dvere sú pritom do soboty otvorené pre širokú verejnosť. Keď to komentuje veľmajster, čo je jeden z najlepších hráčov na Slovensku a vlastne patrí aj k jedným z najlepších na svete, tak je to komentár z takého širšieho pohľadu, ako vidí ten slabší hráč alebo divák, čiže môžem ako pochopiť, že ako asi rozmýšľa ten silný hráč. Emócie a vypätie v ľubovňanských kúpeľov na krájanie. Padajú aj slzičky z neúspechu, ale aj šťastné úsmevy. Dneska som prehral, ale predtým som dvakrát vyhral, raz remizoval. Nervozita skôr. Som rád. Deti sú pritom pod prísnou kontrolou svojich rodičov. V mnohých rodinách je šach na prvom mieste. Veronika je teraz aktuálne vicemajsterka Európy. Viktor pred rokom, vlastne pred tým ďalším, vyhral majstrovstvo Európy ako v normálnom šachu a ešte majú tituly majstrov Európy v rapid šachu a ešte tituly majú majstrov Európskej únie. Nik pritom nespochybňuje, že šach rozvíja logiku, myslenie a núti k samostatnému rozhodovaniu. Mnohí sa ale zhodujú, že na Slovensku je šachu venovaná len malá podpora. Šach nie je spoločensky vnímaný tak, ako by si zaslúžil. Napríklad v okolitých krajinách je to so šachom lepšie. Ono by bolo zaujímavé prepočítať, keď sa to zoberie na jedného fanúšika futbalu, že koľko sa vynaloží prostriedkov a koľko sa na jedného toho šachistu. O tom, kto si z Ľubovne odniesie aj tituly majstrov Slovenska, sa rozhodne v sobotu 24. marca. Dovtedy si šachisti užijú aj relax, ktorý pre nich pripravili organizátori. V programe bola aj návšteva hradu Ľubovňa.